Hľadáte chutný snack na záhradnú oslavu či grilovačku, tak tento monkey bread so cesnakovou arómou vám určite padne vhod, pretože je to jednoduchý recept, ktorý je okrem toho veľmi trvácny, takže sa nemusíte báť, že sa vám pokazí aj pri vyšších teplotách, práve naopak, dobre uskladnený vydrží aj 2-3 dní chutný. Cesta je podobná pizza cestu, sú to malé kúsky v podstate chlebíkov, ktoré sa najprv vypracujú do kuliek, dajú sa tak potom kysnúť a neskôr sa dajú upiec pomazané olejom a keď už sú čerstvo upečené a teda ešte horúce, tak sa pomážu s mesom, oleja, soli, cesnaku. Ja som pridávala aj cesnakovú vňať, ale samozrejme môžete dať aj pažitku alebo inú vňaťku a ešte ten horúci chlebík sa teda potrie toto cesnakovou zmeskou a tá sa do neho kompletne vstreba a vsiakne a vďaka tomu dostanete skvelú arómu aj krásnu glazúru na vrch. Tým, že sa cesnak nepečie, tak sa ani neprihorí a zachová si svoju skvelú farbu a chuť. A potom už môžete ponúknuť na servírovanie a každý si otrhne z neho toľko, koľko bude mať chuť. Tento ako aj iné chutné recepty nájdete na www.vevre.sk.